Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Mesto Sereď, referát životného prostredia, oznamuje občanom, že do 30. októbra 2016 bude na verejných priestranstvách mesta Sereď vykonávaný monitoring výskytu hlodavcov a následne celoplošná deratizácia. Žiadame všetkých občanov, aby počas výkonu celoplošnej deratizácie verejných priestranstiev mesta dodržiavali pokyny deratizačných pracovníkov a zvýšili opatrnosť v dohľade nad maloletými deťmi a v starostlivosti o domáce zvieratá, ktoré by mohli prísť do styku s nastraženými deratizačnými prostriedkami. Právnické osoby a fyzické osoby oprávnené na podnikanie sú povinné v zmysle zákona vykonať deratizáciu v objektoch určených na podnikanie, predovšetkým v objektoch školských zariadení, zdravotníckych zariadení, zariadení sociálnych služieb, v bytových a polifunkčných domoch, v suterénnych a pivničných priestoroch objektov, v areáloch živočíšnej výroby, v areáloch potravinárskej výroby a v potravinárskych prevádzkach, v reštauračných zariadeniach, v skladoch potravín a poživatín a skládkach komunálneho odpadu. Fyzické osoby občania by mali v tomto termíne vykonať deratizáciu najmä v pivničných priestoroch a pri chovoch hospodárskych zvierat. Aktívnym prístupom k regulácii škodcov minimalizujeme príslušné epidemiologické riziko v oblasti verejného zdravia. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že v dňoch 25. až 28. októbra 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Mestská polícia oznamuje občanom, že na ulici Dionýza Štúra sa našiel zväzok 2 kľúčov s príveskom Spišský hrad. Majiteľ si ich môže vyzdvihnúť na mestskej polícii.